Rodičia sú na našej škole vždy vítaní. Odvtedy vlastne, ako sme začali realizovať program Krok za krokom. Skutočne nadviazať partnerstvo medzi školou a rodinou takým spôsobom, aby rodičia nechodili na rodičovské združenie so strachom alebo s obavami, pretože tak si to pamätajú ešte ako oni, keď boli malými deťmi a také niečo zažili, ale aby prišli skutočne riešiť problémy, ktoré sa týkajú toho dieťaťa, a aby sa dozvedeli aj niečo pozitívne o tom dieťaťu. Metodika Krok za krokom vlastne je zameraná na úzkú spoluprácu s rodinou. Pre nás to bolo také novum, pretože voľakedy sa komunikovalo s rodičmi medzi dverami. Odovzdali sme si dieťa, oni nám, alebo my im, vymenili sme si prípadne nejaké informácie. Ale metodika Krok za krokom rozširuje túto spoluprácu, prehlbuje, čiže rodičia majú prístup do triedy v ktorúkoľvek hodinu. Môžu sa zúčastniť aktivít s deťmi, môžu sami tie aktivity navrhovať. Ja som prišla pomôcť pani učiteľkám a personálu, lebo prebieha rekonštrukcia škôlky, takže rodičia ako môžeme, tak chodíme pomáhať. Máme aj také deti, ktoré prichádzajú zo sociálne slabších rodín, tam, kde vlastne rodičia nepracujú, v domácnosti nemajú elektriku, nemajú vodu zavedenú a tým pádom sú veľmi handicapované. Takže v tých prvých ročníkoch tá práca je o to náročnejšia, že pedagogickí zamestnanci vlastne ich musia oboznámiť tým, ako funguje toaleta, ako púšťať vodu, ako sa správať v škole. A tá spolupráca s rodinou je nesmierne dôležitá. Som rada, že chodím do tej školy a že pani vychovateľky, že sú k týmto deťom dobre, nielen ako k mojim deťom, ale aj druhým deťom. Máme deň matiek, prídu rodičia sa pozrieť vlastne na svoje deti a medzi tým pedagogickí zamestnanci majú možnosť sa voľne porozprávať aj s rodičmi. Aj tá atmosféra je iná. Taká, dá sa povedať, že sa stávame školou rodinného typu. Momentálne rómske matky, ktoré máme my na škôlke, sú veľmi ústretové, nechajú si vysvetliť, keď im niečo povieme alebo vyžadujeme niečo od nich. Robili sme projekt Matka a dieťa. Bol zameraný na matku, kde sme urobili školenie pre tieto rómske matky, kde sa učili, ako pracovať s finančnými prostriedkami, ktoré dostanú. Hej. Varili sme tu s nimi v kuchyni. Zároveň sa učili teda to jedlo pripravovať. Druhá skupina rómskych matiek sa učila manipulovať s práčkou. Zapájali sme ich aj do vzdelania. Rôzne aktivity, ktoré v triede sú vždy matky prizvané, robia s nami v triedách. Nikdy nepovedia, že nemôžu. Predtým systém aj v školskom klube bol taký, dá sa povedať, že suchý, hej, klasika, hej, že po obede boli tie nejaké aktivity, boli jasné, ale tými krúžkami, tými aktivitami, ktoré vlastne nás naučila vlastne nadácia, že ako máme robiť aktivity, kde sa spojí dieťa, rodič, tak to vlastne nám pomohlo veľmi. Pre mňa osobne akože tá komunikácia s tými ľuďmi vôbec nie je problém. Viem, že mnohé škôlky tie deti odmietajú. A viem aj, že tí rodičia sú ochotní z opačného konca mesta to dieťa nosiť sem. Dobré správy sa šíria rýchlo, takže my naozaj nemáme núdzu. Čokoľvek sme potrebovali, keď sme potrebovali nejaké práce napríklad na dvore, tak boli ochotní, prišli nám pomôcť. Oni majú isté zábrany, majú ich podľa mňa stále, ale sú takí otvorenejší a
podľa mňa nemajú tie problémy tak ako spočiatku prísť do tej škôlky a myslím si, že aj zo strany ostatných rodičov sú prijímaní úplne prirodzene. Ja v tom nevidím nejaký veľký problém, ale myslím si, že je to dobré, pretože nejak sa to v živote nedá selektovať. Tie deti čím skôr si zvyknú na to, že sú tu ľudia rôznych názorov, by som povedala, ktorí sú v rôznych životných situáciách, tak týmto je lepšie. Takže ja by som to len podporila.